Približne pred mesiacom sme na tomto mieste začali optimistickú výpravu na nájdenie jednej takej malej štôlničky tuto nedaleko Bystrice. Ak ste videli to predchádzajúce video, tak vtedy sa nám tú štôlničku nepodarilo objaviť. No a teraz máme začiatok zimy, dneska nám trošičku sneží a opäť sme plný optimizmu, pretože sme si naštudovali, kde presne by tá štôlnička mala byť, tak veríme, že ju už dneska úspešne nájdeme. Okrem toho sme minule zabudli jeden malý kamienok na mieste, kde sme rozbíjali tie skaly, tak sa pokúsime aj pre Esterku nájsť ten krásny kamienok, čo sme tam minule zabudli. Takže deti, nájdeme tú baňu? Áno! Tak poďme na to. Blížime sa k miestu, kde sme omylom zabudli ten kamienok, tak skúsime na tomto mieste nájsť, dúfam, že ho nájdeme v tomto lísti. Tu na tomto mieste pozerajte, tuto sme rozbíjali tie kamienky. Hej, tak skúsme porozhrňať lístie. Peťko, ty použij to kladivo. Tým kladivom porozhrňaj a hľadajte, lebo je vidieť, že časť tých kameňov, no možno trošku náročné tu sa hrabať v tom lísti, ale veríme tomu, že toto je ten krásny kamienok, ktorý sme tu minule zabudli. Popri tom sme ešte našli nejaké ďalšie kamienky, ktoré si zoberieme ako suveníry. Takže predpokladáme, že misiu hľadania kamienka sme splnili a ideme skúsiť hľadať tú šachtičku. Minulo som to prehľadával tuto v tejto rokline smerom hore, že som sa logicky domnieval, že tá baňa musí byť vo svahu, ale podľa popisu, čo som neskôr našiel na internete, by sme sa mali práve že zamerať túto smerom dole, do údolia, kam priteká tento potôčik a tam niekde úplne dole máme hľadať nejaké väčšie bazaltové skalisko, v ktorom by mala byť tá šachta správená. Tak ideme skúsiť tady to prejsť bez toho, aby sme sa tu niekde v lísti zachytili alebo zachlomaždili. Našli sme to miesto. Sme asi 50 metrov od toho posledného miesta, kde sme hľadali tú skalku. Čiže podľa očakávania sme museli zísť sem dole k potoku, ale to, čo sme nečakali, sme museli prejsť na druhú stranu potoka a prekvapujúco to nie je na tej strane, kde sme očakávali, ale tá stará štôlňa je tu na hore v kopčeku pred nami. Takže ideme najprv skontrolovať, aké je to pre nás bezpečné a skúsime nakrútiť nejaké zábery. Kamera beží, takže som pri otvore a strkám donútra kameru. Dobre. Čiže zatiaľ sa zdá, že to je naozaj mini štôlnička, veľká možno 2x2 metre. No a oni tu hľadali medenú rudu. Tak skúsime v rámci tohto prieskumu popozerať po týchto skalkách tu naokolo, že či nájdeme nejaké stopy nejakého chalkopyritu. Strčil som svetlo donútra a teraz točím kamerou dookola, aby som zaznamenal celý ten priestor. Dobre, no je to naozaj štôlnička veľká asi 1x2 metre, tak je to cez tento otvor. Som sa tam nejako prepchal. Teraz konečne chápem, že sme tú prilbu nebrali za sebou na darov, lebo bez tej prilby by už som bol oplieskaný o tieto skaly. Tak skúsim teraz toto celé tu natočiť dookola. Čiže vyzerá to skôr ako nejaký miniatúrny skalný hrob, ale nie sme tu sami. Bol tu pred nami niekto, kto to nejaký modrý vrchnáčik nechal, takže civilizácia tu pred nami došla. No, snažím sa na tých stenách pozrieť, že či tu je niečo vidno, ale asi si možno zoberiem aj to kladívko, ktoré sme zobrali a skúsim stade to odbiť nejaký materiál, pretože takto voľným okom tu nič výrazné nevidím, takže skúsim si zobrať kladivo, skúsime odbiť kúsok a snáď tu na niektorých nádejných miestach by sme hádam mohli niečo vidieť. Dobre, kde sa dalo, tak som skúšobne poodbíjal nejaké malé vzorky kamienkov. Vonku z toho skúsime na to popozerať. Tu na tejto štôlničke fakt stiesnene, takže už mi stačilo prieskomu, takže idem pomaličky vonku a uvidíme, či sme tam niečo našli, ale
Tu je vidieť napríklad, tuto keď sa pozriete, tak tu je vidieť nejaká žilka nejakého materiálu. Tu je vidieť nejaká žilka nejakého materiálu. Ťažko povedať, akého kvalitného, ale rozhodne tu nejaká mineralizácia bola, ináč by sa tu asi zrejme nezabahávali s touto dierou. No, riezol som zvonku a naozaj to bola dieročka taká, že v ktorej by sa líška ledva otočila. Ale nejako som to zvládol a bez tejto prilby by som mal hlavu jednu hrču. Ide druhý odvážlivec. Ja som to tam preskúmal, je to naozaj pevná skala, takže druhý odvážlivec ide skúsiť donútra zostúpiť tu na meter do tejto diery a ide technikou, ktorú som ja vymyslel. Čiže najprv strčí nohy, teraz zvyšok tela. Tu je vidieť, že dieťaťu sa to naozaj lepšie robí. Peťko, zober si svetlo. Zober si svetlo a môžeš to tam skúmať a popozeraj si, ako vyzerá tá jaskinka. Samozrejme, pôjdeš aj ty, Esterka. Dobre je to obáchané tými krompáčmi. Peťo hovorí, že tam našiel kostričku nejakého zvieratka a keďže je teraz vo vnútri, tak si zoberie kameru. Kamera beží, Peťko, chyť si ju. Tak, a len to na filmu. Dobre. Idem teraz do tej sešlony, kde bol môj otec aj môj brat. Dobre, môžeš vliezať. Videla si, ako sme my vliezali do toho, ako také líšky. Tak skús zopakovať, ako sme sa my ľudské líšky. Chytiť takto? Chyť, ako rukavičky poumývame, keď prídeme domov. Tomu sa nevyhneme, že je tu blato. Dobre, skús sa tam nejako vopchať, pozor na nôžku, pri svetle, dobre. Už si tam, no a skús sa tam dostať. Na hlavičku sa nemusíš báť, lebo máme prilbu, čiže prilba zabráni tomu, aby si hlavičku buchal. No a teraz sa ešte zošuchni nižšie. Ale radšej tam nejdem. Radšej nejdeš? Dobre, nevadí. Však na záberoch toho budeme mať dostatok. Tak zo záberov, ktoré som ja vo vnútri spravil a Peťko, tak budeš mať dostatočný zážitok. Mala si trošku strach, hej, že sa tam zašpiníš však. No, vidíte, ako aj náš malý geológ Esterka, okrem toho, že je geológ, tak dbá aj na krásu a nemôže sa dievčatko zašpiniť bez ohľadu na to, ako je to zaujímavé. Misia splnená, štôlňu sme našli. Bola menšia, ako sme si mysleli, ale aj taká to potešila. Čiže misia splnená, štôlňu sme našli, vzorky sme odobrali a ako bónus navyše sme našli tie kostričky vo vnútri, takže keď budete s nami pozerať toto video, tak verím, že budete mať rovnako dobrý zážitok z tohto hľadania, ako sme mali my. Ty to povedz. Ale čo? Že ja som tam chcela ísť a nechcela som sa zaspíť. Esterka ako dievčatko ma ešte poverila na záver, že mám za ňu oznámiť, že samozrejme ako dievčatko sa nechcela v tej mini štôlničke zašpiniť, takže ostala len pred vstupom a uspokojila sa len s tým, čo my dvaja odvážnejší chlapi sme v tej jame skúmali. Majte sa. Deti, rozlúčte sa. Dovidenia. Ahojte. A vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Ktoré ešte nie je zatiaľ zostrihané. Tu som z tých veľkých kameňov, čo som vyniesol vonku, tak som trošku porozbíjal. Tu je jedna skupinka kameňov. Tu je druhá skupinka zaujímavých kameňov. Na jednej tej vzorke som mal pocit, že vidím tam kúsok na zelenka z tej farby, čiže to by mohol byť malachit. A zvyšok tých kameňov, priznám sa, že neviem identifikovať, vidíme na tom aj nejaké železo, ale ak je v tomto materiáli nejaký chalkopyrit, ktorý tu vraj hľadali, tak je určite veľmi drobulinky a nie sú to žiadne také tie veľké pekné kryštáliky, ktoré vidíte, čo ľudia zvyknú si doniesť z mineralogickej burzy. Ale skúsim ešte doma pozrieť pod zväčšovacím sklom do toho materiálu, že či tam niečo neuvidíme viacej. No už som chcel nakrúcanie ukončiť a deti sa mi smiali, že aha, tuto šlapeš po lepke. Ja som myslel, že so mňa robia srandu, ale nakoniec sme tu našli lepku
nejakého zvieratka. Kozy! To uvidíme, ako priznám sa, že nie som odborník na tieto veci, ale tá lepka je krásna. Som si teraz aj spomenul, že keď sme na gymnáziu preberali Shakespearea a Hamleta, že sme tam mali takúto scénu. Teraz neviem, či ju dokážem napodobniť, bude to vyzerať možno trošku srandovne s touto lepkou, ale skúsme. Byť či nebyť? To je otázka. Ďalej som si to samozrejme nezapamätal, ale toto je tá slávna scéna, kde Hamlet medituje alebo rozpráva nad tou Jorikovou lepkou. No, my máme lepku zo zvieratka, ale poslúžila rovnako dobre na naše obveselenie. Kde je Jorik? Peťko sa pýta, kto je Jorik. No, na základnej škole sa to ešte nepreberá, ale ak by ste to niekedy chceli vedieť, tak v divadelnej hre Hamlet od Shakespearea v priebehu hry dôjde k úmrtiu toho Jorika. Jorik je nejaký šašo. No a v určitom okamihu, dôležitom pre Hamleta, Hamlet stojí s jeho lepkou, ktorú niekde tam nájde, to už si presne nepamätám, kde to bolo, ale stojí s tou lepkou a predniesie tieto slová: byť či nebyť.